Do metropoly Šariša zavítalo približne 150 gymnastiek. Prvý súťažný deň prebehla kvalifikácia východná majstrovstva Slovenska v základnom programe. Na druhý deň sa konal východoslovenský gymnastický pohár, ktorý je rozdelený do troch častí. V Prešove sa uskutočnilo druhé kolo. Prvé kolo sa konalo vo februári v Martine a druhé kolo je u nás v Prešove, tretie kolo bude potom v Košiciach v októbri. A na konci vlastne po troch kolách dostanú všetky dievčence vyhodnotenie za celkový rok a získajú veľký pohár. Okrem domácich gymnastiek v Prešove súťažili aj dievčatá z Martina, Banskej Bystrice, Zvolena, Košíc, Liptovského Mikuláša a Bardejova. Úroveň hodnotím celkom pozitívne, aj keď už je síce záver sezóny, dievčatá sú už unavené, vyčerpané, všetky sa tešia na dovolenky, na prázdniny. A hlavne je to strašne horúco, takže ale bojovali statočne, čiže sme spokojné určite. Ja som súťažila v 2010 so švihadlom a bez značko. Najtežší prvok je premet na jednej ruke. Ja som v kategórii 2003 a staršie, to sú staršie dorastenky. Išla som k Užele a teraz idem z toho. Ja cvičím v mladších juniorkách v B programe a cvičím gymnastiku už 12 rokov. Bola som v zahraničí, v Londýne, v Nemecku sme boli. Okolo 100 medailí mám. Súťažila som s obručou na prvú zostavu. Ja sa to už snažím užívať, pretože už som vlastne staršia, vlastne som najstaršia z týchto, čo tu dneska pretekajú. A v podstate môjim cieľom je už teraz len si užiť tie vystúpenia a ukázať to, čo viem a čo sa učím už toľko veľa rokov. Súťaž zorganizoval domáci klub KMG Šarm, ktorý tento rok oslavuje 15. narodeniny. Vo svojich radoch má plno talentov, ktoré získavajú cenné úspechy. Dievčatám sa darilo aj na tejto súťaži. Ja som nadmieru spokojná s našimi dievčatkami, lebo aj keď je ten záver sezóny, tak predviedli fakt svoje maximum a všetky ma veľmi milo prekvapili. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.